Štart B finále divízie 3 do 1600 cm kubických aj so slovenskou účasťou, pretože v druhom rade s číslom 221 Jozef Sýkora na svojom stroji Yamaha, pred ním v prvom rade Alexander Jeludov z Ruska a Václav Fejfar z Českej republiky, ďalší Čech Marek Kalenský na Volkswagene 1600 nenastúpil. V druhom rade robí spoločnosť Jozefovi Sýkorovi nemecký jazdec Olaf Zingel na Honde 1600. No a v treťom rade sú iba dvaja pretekári, Leonidas Vedejkis z Litvy na Pagi 1600 a Miroslav Lašák, ďalší slovenský reprezentant na rovnakom stroji ako má Jozef Sýkora, teda na Yamahe. Romuldas Vitkus z Litvy nenastúpil, podobne do štvrtého radu ani dvaja slovenskí reprezentanti, Igor Babulic na Volkswagene Golf a Ján Kurtulik na Fiate 1600 neštartovali už ani vo svojich tretích rozjazdách a kvôli poruchám a problémom so svojím vozidlom sa nepredstavujú ani v B finále. Aj prví dvaja pretekári v tomto B finále si zabezpečia účasť v elitnej spoločnosti najvyššej desiatky tretej divízie do 1600 cm kubických. Aj tu sa môžeme tešiť na súboj tých najlepších z celkového poradia tohtoročných majstrovstiev Európy. Dodáme, že v A finále nechýba nikto z prvej trojice vedúcich pretekárov. V tomto B finále zatiaľ na prvom mieste s 218-kou Václav Fejfar, český jazdec, ktorý skončil najvyššie vo svojich rozjazdách na 4. mieste, v prvej aj v tretej, v druhej obsadil 6. miesto a toho odsúdilo jazdiť v tomto B finále. Prešiel prvým kolom na prvom mieste, druhá pozícia zatiaľ patrí Alexandrovi Jeludovovi z Ruska. Ten jazdí na Opli vlastnej konštrukcie, vlastne upravený, inak člen týmu Fast and Speed, v ktorom jazdia aj niektorí ďalší poprední jazdci. Spomeniem Holandana Fritza Duisenstru, vedúceho pretekára tejto triedy v seriáli majstrovstiev Európy, či elitného autokrosára 3. divízie do 3500 cm kubických, ktorým je ďalší Holandan Henk Opelor. Na prvom mieste teda Václav Fejfar, skúsený český reprezentant, druhý Jeludov a tretí s 224 Nemec Olaf Zingel. Na 4. mieste ešte pred našim Sýkorom by mal byť Leonas Vedejkis. Jozef Sýkora zatiaľ na 5. mieste, takže bude musieť zabojovať, ak sa chce dostať ešte do A finále. Na poslednej 6. pozícii potom druhý z našich zástupcov Miroslav Lašák. Tomu sa príliš nedarilo, vo svojich rozjazdách obsadil vždy 7. miesto. Jozef Sýkora bol vo svojej prvej rozjazde 4., potom 5. a 6. Ešte 4 kolá do cieľa na vedúcej pozícii. Stále vidíme Václava Fejfara, člen českého národného tímu na Honde 1600. V celkovom poradí majstrovstiev Európy mu patrí 10. miesto. Zatiaľ najvyššie na 4. pozícii bol na 5. podujatí seriálu v ruskom Dmitrove. Druhý teda Alexander Jeludov mal by postúpiť do A finále, veď v celkovej klasifikácii majstrovstiev Európy je na 7. mieste, pričom najvyššie bolo v Novej Pake na 5. priečke. Ešte 3 kolá do cieľa, stále prvý Fejfar, Jeludov, tuhý súboj spolu s Olafom Zingelom z Nemecka. Za ním potom Vedejkis z Litvy a dvaja naši, Jozef Sýkora a Miroslav Lašák, ktorý už výrazne zaostáva, ešte neprešiel cieľom 4. okruhu. To je Jozef Sýkora, tretí muž celkového poradia majstrovstiev Slovenska. Tie budú mať vo svojom seriáli už len jedno jediné podujatie v Brezanov. A tu vedúci Václav Fejfar. Výrazný náskok pred Jeludovom.
Aj Zingelom, ktorý veľmi nepríjemne doráža na Jeludova zhruba s 10-15 metrovou stratou. Jozef Sýkora stále na 5. pozícii za Leonasom Vedejkisom z Litvy. Zástupcovia pobaltských krajín majú svojich reprezentantov. Okrem Litvy je takou stálicou na európskom autokrosovom nebi aj Lotyšsko. Práve tam v Bauske sa konalo posledné podujatie seriálu majstrovstiev Európy a tento muž, Václav Fejfar, tam obsadil 8. miesto. Václav Fejfar patrí medzi mimoriadne skúsených pretekárov. Ešte si pamätá tú slávnu českú autokrosovú generáciu prvej a druhej polovice 80. rokov. O malú chvíľu teda víťazný cieľ pre Václava Fejfara. Na druhom mieste Jeludov z Ruska na voze Fast and Speed Opel. Tretí Olaf Zingel na Honde. Opäť sa potvrdilo, že mimoriadne dôležitou časťou pretekov v autokrose je štart. Prakticky sa poradie nemenilo na celej trati. Prvý Fejfar, druhý Jeludov, tretí Zingel, štvrtý Vedejkis a na 5. mieste Jozef Sýkora.